Ahojte, som Adam Marek z firmy Viamo. Budeme prezentovať na Android Roadshow v Banskej Bystrici. Budeme hovoriť o našom fungovaní, o doterajších číslach a špecificky sa zameriame na porovnanie používania medzi platformami Android a iOS. Takisto budeme hovoriť o vývoji pre Android a našom internom fungovaní vo firme. Dúfam, že všetci prídete s nainštalovanou aplikáciou, pretože pre tých, čo nám ju budú vedieť ukázať, budeme mať pripravené trička, ktoré budeme rozdávať. Tak budeme sa na vás tešiť. Uvidíme sa v Banskej Bystrici na Android Roadshow.